No a teraz si poďme privítať jednotlivé krajiny, a je ich naozaj veľa, pretože až 36 krajín bude súťažiť v Osrbli už od stredy na majstrovstvách sveta v biatlone juniorov a kadetov. A možno, že keby tie tabulky dievčatá jemne otočili na moderátora, tak by vedel, participating nation ako prvá Austrália. A ten súvislý potlesk môžete v ňom zotrvať. Rakúsko, Austria. Belgicko, Belgium. Bosna and Herzegovina. Bosna-Hercegovina. Bielorusko, Belarus. Exotická kráska z Brazílie a dvaja chalani popri nej Brazíl. Bulharsko, Bulgária. A spoza mora doleteli Kanaďania, Kanada. Partička od mora nedošla, asi sa pripravuje na preteky. Chorváti, Croatia. A borci z Českej republiky, vítajte na Slovensku. A vítame aj krajinu Dánsko, Denmark. Krásna Brezňanka z Dánska, osamotená, opustená, ale samozrejme pripravujú sa na sledajšie preteky. Estónia. Trošku nám prituhlo zo severu Európy, Fínsko, Finland. Za nimi reprezentácia francúzska. Nemecko, Germany alebo Deutschland. Nebojte sa, Gréci, poďte medzi nás. Greece. Veľká tabulka z Maďarska, aj veľká výprava za ňou, Hungary. A Činka Italiana, Italia, Taliansko. Opäť taká hustá výprava z Kazachstanu, Kazachstan. Team of Latvia. Liško a Litva za sebou, aby sa to nemýlilo. Takže Lituania, Team of Lituania. Vítajte na Slovensku, welcome to Slovakia, welcome to Brezno. Moldavsko, Moldova. A športovci z Holandska, Team Nederland.
zodpovedne všetci, ktorí prišli z Norska, prišli aj dnes na námestie do Brezna, Norway. Z opačného kúta sveta New Zealand, Nový Zéland. A susedia z Poľska pripravení. Poland. Krásna Rumunka z Brezna, Románia. Ja som vedel, že vás bude veľa, pretože ruská výprava snáď kompletná. Team of Russia, Russia. Prišli aj Srbi, Team of Serbia. Nepomýlime sa, sú to Slovinci, Slovenia. Takisto v slušnom počte aj výprava zo Švajčiarska, Switzerland. Za Švajčiarmi nastúpi ďalšia severská krajina v typických farbách zo Švédska, Sweden. Partička pekne opálených dievčat a chalanov z Turecka, Team of Turkey. Trošku tam je tlačenica, ale samozrejme počkáme, môžete kývať Ukrajincom. Ukrajina. To by tomu povedal, že sa na námestie do Brezna zmestí až 36 národov, 36 krajín. Ďakujeme Emilovi Cabanovi, že to usmerňuje všetko tak, ako má. Už som mu hovoril, že ho dnes večer nespomeniem, takže musím. Lebo na výsledí zatiaľ krásne sa to posúva. Dúfam, že sa budete rýchlejšie posúvať na našich zjazdovkách v Osebli. Alebo môžete takto, Slováci pôjdu určite rýchlejšie, budú strieľať lepšie. Čakal, že to pôjde podľa abecedy. Tak hľadá to Slovensko márne. Kto vie, či niekto vôbec zo Slovenska dnes prišiel sem na námestie. Keď tam vidím už Zepko nemáme, žiadne zídlaže neprišlo. Čiže túto pesničku nepoznáme. Áno, už sa to posúva milovými krokmi a teda nie som si istý, či som privítal Ukrajinu, takže Ukrajina. Posúvajú sa športovci. A snáď
posledná abeceda, respektíve posledná krajina podľa abecedy, Spojené štáty americké, United States of America, USA. To bola posledná krajina podľa abecedy, ale teraz už chcem počuť aplauz celého námestia v Brezne, pretože vedľa mňa na pódium vidím slovenskú vlajku, vidím bočkou a vidím aj výpravu zo Slovenska, Team of Slovakia. Veľký potlesk. Keď bude treba prišmúriť očko, s rozhodcami sa poznáme, takže pozdravme aj našich rozhodcov, ktorí budú rozhodovať vo Srblí.